nás v Dámskom klube. Dobrý deň vám želám. Pekný pondelok. Ďakujem. No a môžeme začať hneď s tvorbou rôznych druhov mašlí. Aký materiál budeme používať? Vy ste nám pripravili niekoľko druhov mašlí, ale aj materiálov zároveň. Áno. Mašlí je nespočetné množstvo, ako sa dajú uviazať alebo spôsobov a vlastne to množstvo sa nám ešte znásobuje použitým materiálom. Takže my si ukážeme mašličku z klasickej proste stuhy, potom si ukážeme mašličky z látky, zo zvýškov látky, z nejakých čipiek, potom si ukážeme takéto prírodné mašličky. No a potom samozrejme ešte ako moje obľúbené papierové mašličky, takže buď takéto, alebo potom ešte tu máme aj takúto mašličku, ak teda môžem. Takže z novinových, alebo prípadne. Presne vlastne z novinového papiera, môžeme ho kľudne natrieť kávičkou, takže má potom taký starší ten vintage vzhľad. Áno, ten je veľmi pekný. Dobre, tak sa môžeme pustiť do práce, aby sme stihli toho čo najviac. Základná mašľa. Dobrá správa je, kto si vie uviazať šnúrky na topánkach, tak zvládne mašľu. Hej. Takže my si ukážeme teraz trošičku len takú jednoduchšiu mašľu, úplne jednoduchú, s tým, že vlastne použijem šnúrku, alebo teda stúžku, ktorú si na obidvoch stranách, je to v podstate podobné, niekto si takto viaže šnúrky na topánkach. A keď mám na obidvoch stranách prehnuté, tak jednoducho obtočím iba a teraz pomaličky si pripravím a povytáčam tú stúžku tak, ako ja potrebujem, aby ten konečný efekt bol taký, ako sa mne páči, ako ho potrebujem. A keď mám stúžku už tak, ako chcem, tak ešte vždy dokončujeme alebo si pomáhame dĺžky, alebo teda si pomáhame nožnicami a máme dve možnosti. Buď ostrihneme koniec takto, vyzerá to krásne, alebo potom iba šikmíre z rohu. Alebo iba šikmo. Čiže to je už aj podľa toho, ako chceme mašličku použiť, alebo kde ju chceme umiestniť. Čiže to je taká základná mašlička. Dobre. Teraz, pre takých, ktorí sú perfekcionisti a jednoducho chcú mať jednoducho obidve tie uška mašličky rovnaké, tak si pomôžeme kuchynskou pomôckou. Kde vlastne pomocou ktorej si uviažeme mašličku. Veľkosť tej mašle je limitovaná samozrejme veľkosťou nástroja kuchynského, ktorý použijeme. A ten postup je veľmi jednoduchý. Zoberieme si stúžku, môžeme si kľudne zobrať trošku dlhšiu stúžku. Tak sa bude asi potom aj lepšie pracovať. Však? Áno, hej. A úplne taká základná, vlastne jednoduchá mašlička, takáto, sa urobí tak, že vlastne si ju len omotáme tú mašličku z jednej, z druhej strany. Mám ju trošku dlhú, takže si ju pristrihneme. A všetko, čo potrebujem spraviť je, že vlastne jeden koniec prehnem cez stred a ten druhý opäť prevlečiem do stredu a potiahnem dozadu. A vlastne si tak krásne vytvorím uzlík. Áno. A už len tu, ak vás môžem poprosiť asistovať. Jasná. A z druhej strany uviažeme... Uzlík? Áno, uzlík vás poprosím, kľudne pritiahnite. Tak. To je jednoduchá mašlička, ktorú vlastne, keď potom dáme dolu... A to je mašľa už takto. Áno. A vieme si potom tie konce tiež prispôsobiť. A môžu zostať aj takéto dlhé? Môžu zostať kľudne aj takéto dlhé. A takisto vlastne na tej pomôcke vieme spraviť napríklad aj takú hustejšiu mašličku. Vlastne ten princíp je taký istý, len si tú stúžku omotáme napríklad 3-krát okolo a až potom urobíme uzlík. Áno. A omotáme to na tom istom mieste? Alebo na tom istom mieste 3-krát, a len potom to takto pekne roztiahneme. Keď chceme menšiu, môžeme použiť kuchynskú vidličku, napríklad len normálne klasickú. To som sa vás chcela spýtať, že ste to skúšali aj o vidličku. Vieme spraviť úplne malú mašličku, ktorú potom vieme dať buď na pohľadničku, alebo na nejaký zápisník. Takže už sa vieme vyhrať s tým, že akú veľkosť mašličky chceme. Takisto si myslím, že by sa to dalo spraviť aj na ruke, keď použijeme 4 prsty napríklad. A skúšali ste to tak? Áno. A ide to? Áno, hej, dá sa. A ten istý postup, ako ste nám teraz ukázali? Presne tak. Dobre. Takže to máme takéto mašličky. Potom si môžeme ukázať, keď nechceme viazať cez stred a jednoducho chceme sa trošku vyhrať s veľkosťou mašle, tak môžeme použiť napríklad teraz idú Vianoce a určite všetci, keď vešiate na stromček, tak používajú háčiky na stromček.
ktoré si prispôsobím normálne do Včka a pomocou toho háčika si jednoducho... Vy ste boli veľmi rýchla, takže ja len ukážem naozaj Včko. Dobre, to je základ. Len si ho jednoducho vyrovnám a prehnem a potom použijem napríklad takúto stuhu. Môžete použiť aj klasickú širokú stuhu alebo látku. Ale s takýmto materiálom je potom aj náročnejšia tá práca a tvorba tej mašle? Práve, že ani nie. Tým, že my nejdeme viazať uzlík cez uzlík tú mašlu, ale len si ju prehneme. Takže takto do stredu ako keby? Takto do stredu. A všetko, čo potrebujeme spraviť je, že si tú mašlu nazberkáme. Ďakujem. A teraz jednoducho použijem práve ten háčik. Toto je super mašľa, veľmi jednoduchý postup. Je to veľmi jednoduché a vďaka tomu drôtiku, ktorý si potom upevním v zadnej strane, alebo ho môžem omotať, ale jednoducho máme veľmi rýchlo hotovú efektnú mašličku. Áno, a týmto vlastne zozadu, tým drôtikom môžeme ešte aj upevniť aj tú mašličku, prípadne tam, kde chceme. Môžeme upevniť. Alebo ešte potom do stredu tej mašličky môžeme uviazať už iba čisto dekoratívne nejaký kúsok stužky, aby nám prekryl v podstate ten drôtik. Ale to už je vyslovene ako detail. Len detail, formalitka. Áno. Takže... A potom ju môžeme pokojne umiestniť aj, ja by som to videla, na taký vianočný stromček. Buď na vianočný stromček, alebo na nejaké vianočné dekorácie. Vlastne máme ju nalepenú tiež aj tu pri šiškách. Áno. Tu máme trošičku väčšiu, áno, ale... ja vám to tu takto akože dekorujem, aby sme videli, že aké mašličky sme si vyrobili. Dobre. Vlastne podobným spôsobom si vieme vyrobiť aj mašľu z látky. A ten princíp je úplne jednoduchý. Opäť v podstate len si zoberiem kúsok látky. Dobré je, keď je trošku tak nakrivo odstrihnutý, pretože nám tam spraví také tie nerovné okraje. Ja som použila ešte aj čipku a jednoducho opäť ten postup je taký istý, že si do stredu preložím tie okraje a takisto vlastne iba zviažem. Zase s drôtikom a viem si buď s drôtikom, alebo môžem použiť v tomto prípade jutový špagátik, alebo teda motúzik, ktorý v podstate sa aj hodí k tomuto prevedeniu mašle. A tu vôbec nepotrebujeme, mám taký pocit, aspoň pri vás, mám taký pocit pomôcť druhého a pomôcť iných rúk. Samozrejme vždy sa to pomoc druhých rúk zíde, už keď len taká morálna, že... Akože ja vám to tak ako rozprávam. Áno, že sa zabavíme. Takže v podstate dá sa úplne jednoducho spraviť mašľa takto. A potom už len s kúskom čipky previažeme opäť do stredu. A vlastne ako keby zakamuflujeme to, že sme v skutočnosti v strede neviazali tú mašľu klasicky, ako sa viažu mašle. Tak, to máme ďalší druh. Takže máme ďalší druh mašličky. Dobre, a teraz by sme mohli prejsť na papier? K papierovým. To som chcela aj ja Papierové sú moje obľúbené. S papierom pracujem veľmi rada. Je to vďačný materiál. Je to v podstate materiál, ktorý je všade okolo nás. Môžeme použiť zvyšky papierov, hovorím noviny alebo časopisy. Takže môžeme si ukázať takúto mašľu, ktorá je úplne naozaj jednoduchá. Potrebujeme na to jeden alebo dva obdĺžničky papiera, ktoré si trochu pokrčíme predtým, než s nimi budeme pracovať, aby nám to pomohlo vytvoriť taký ten 3D efekt. A opäť v podstate celá pointa tej mašle je v tom, že si ten papier strčíme v strede a jednoducho si pomôžeme. Omotáme to opäť však. Omotáme to opäť papierom. A používame papier. Používame papier, ale takisto môžeme použiť... lepiacu pásku prípadne. Presne, nejakú lepiacu pásku alebo nejakú stužku. Ja použijem obojstrannú pásku, aby sme sa nemuseli zdržiavať lepidlom. A s tým papierom asi aj opatrenia, aby sme ho možno neroztrhli? Alebo to nehrozí? V podstate nám to až tak nevadí, pretože tá mašlička, ona vypadá tak ako keby použitá, ale ten efekt my chceme v podstate dosiahnuť. Takže len to prelepíme v strede kúskom papiera. A teraz už v podstate dotvarujeme samotné tie strany mašle.
A ešte tam potom... máme vlastne tie konce mašličky a to je urobené normálne len z malinkého kúsočka papiera, ktorý na obidvoch koncoch, do nich vystrihneme trojuholníčky, prehneme a všetko, čo potrebujeme opäť urobiť je, že si to nalepíme do spodu tej mašličky. Áno. Pokiaľ nemáme takúto obojstrannú lepiacu pásku. Normálne lepidlo na papier, v podstate pracujeme s papierom, takže úplne bez problémov. A nalepíme na mašličku. Paráda. Martinka, veľká vďaka, že ste k nám prišli a túto mašličku takisto s pánom Danielom, našim kameramanom, odložím na miesto, kde sme v podstate, kde som také zákulisie mašličkové teraz v tejto chvíli vytvorila. A ďakujeme veľmi pekne, že ste nám naozaj ukázali toľko druhov mašlí, ako ich vytvoriť. Pevne verím, že tie postupy boli jasné aj vám a že sa tešíte tomu, ako vytvoriť takú mašľu a že to už viete. A v tejto chvíli sa pozrieme na to, čo všetko vôbec také mašle môžu oživiť. Nech sa páči.